Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, som v časti expert, v kapitole objekty, čaká nás tu posledný level. Našou úlohou je nájsť v danom objekte hodnoty, ktoré sa opakujú najčastejšie a potom to zoradiť tie hodnoty od najčastejšie sa opakujúcej hodnoty po najmenej sa opakujúcu hodnotu. To znamená zoradiť tie hodnoty podľa počtu výskytov zostupne. Tu vidíme, že sa najčastejšie vyskytuje hodnota 1, tak budeme mať výsledok pole s číslom 1 a potom 2. Tu máme hodnoty reťazcové, to je obmedzenie úlohy. Hodnota môže byť iba čísla alebo reťazec. Buď všetky budú čísla, alebo všetky budú reťazce. Reťazec skvelý sa vyskytuje dvakrát, tak ho dáme na prvé miesto. Tu sa reťazec veľmi pekne vyskytuje dvakrát, dáme ho na prvé miesto a ostatné usporiadame. Dôležité je to si uvedomiť, že tu musíme dostať čísla, nie reťazce. Takže očakávame ako vstup nejaký objekt. Vytvoríme si premennú hodnoty, pretože nás z toho objektu zaujímajú hodnoty. Využijeme ten zabudovaný objekt a jeho metódu hodnoty. Pozrieme sa, či to zatiaľ funguje. Vrátime si tie hodnoty. Mali by sme dostať pole hodnot. Skúsime si to. Trvá to trochu dlhšie, ale vidíme, že sme dostali to, čo sme chceli. Takže zatiaľ je to v poriadku. Túto časť môžeme vyhodiť. Teraz si vytvoríme objekt, môžem ho nazvať počet alebo počty. Budeme zisťovať počty jednotlivých hodnot a určíme to tak, že si vytvoríme nový objekt. Na to pole hodnoty použijeme metódu reduce. Budeme prechádzať všetkými týmito hodnotami a ak daná hodnota sa už vyskytla, tak zvýšime jej počet. Budeme mať objekt, kde bude hodnota a počet. Ak sa vyskytne hodnota poprvýkrát, tak ju tam do toho objektu vložíme. Ak sme na ňu už natrafili, tak zvýšime počet príslušnej hodnoty o 1. Takže budeme tu mať metódu reduce. Použijeme tu šipkovú funkciu. Bude to komplikovanejšie, takže tu dám aj množinovú zátvorku. Defaultná hodnota bude prázdny objekt. Ten objekt budeme postupne zaplňať. A hodnotou alebo názov akumulátora bude, keď sme dali počty, no počty, môžeme dať to isté. Počty a nejaká hodnota. Môžeme si to rozdeliť. Tak. A teraz tu dáme tú podmienku, ale ešte predtým, aby sme nezabudli, tak ten objekt, ten akumulátor budeme vždycky vracať.
teraz môžeme použiť ternárny operátor, ak v tom našom objekte, ktorý vracame, ktorý je na úvod prázdny, sa bude daná hodnota vyskytovať, tak vtedy ju zvýšime o 1. Takže počty, vlastnosť, hodnota. Musím používať túto syntax s rátou zatvorkou, pretože nehľadáme vlastnosť menom hodnota, ale tá hodnota sa bude nahradovať jednotlivými vlastnosťami. A dôležité si uvedomiť aj to, že objekt môže mať iba reťazcové vlastnosti. Ak tam náhodou sa pokúšime vložiť číselnú vlastnosť, tak tá sa skonvertuje na reťazec. To nám bude robiť problémy pri prvej úlohe. K tomu sa ešte vrátime. Takže ak to tam už je, tak zvýšime tu ten počet pre danú hodnotu 1 a inak, ak to tam nie je, tak jednoducho tú vlastnosť vytvoríme a nastavíme ju na jednotku. Poprvýkrát sme na ňu natrafili, vidíme, že sa nám to posúva, tak budem to musieť rozdeliť. Takže dám to takto, malo by to byť nejaké väčšie odsadenie, tam je tabulátor a teraz to môže byť pekne pod seba. No a môžeme si vyskúšať, keď ten objekt nakoniec vrátime, že či to funguje. Takže tu dáme návrat počty, return počty. Vyskúšame si, čo sme dostali. Takže hodnota 1 sa tam vyskytuje dvakrát. Je to tak. Hodnota 2 sa tam vyskytuje jedenkrát. Hodnota dobrý jedenkrát, skvelý dvakrát. Vyzerá to, že sme dostali to, čo sme chceli. No a teraz čo ďalej? Teraz môžeme začať vytvárať z toho objektu pole. Takže toto môžem dať preč a dáme let pole rovná sa. Opäť musíme z objektu vytvoriť pole a teraz to pole vytvoríme z kľúčov, pretože tie kľúče máme vrátiť. Takže ten zabudovaný objekt, metóda kľúče z objektu počty. A to pole tých kľúčov aj usporiadame. A usporiadame to metódou sort. Tá metóda sort prijíma dva argumenty. Môžeme to nazvať všeobecne A a B. A usporiadame ich tak, že od najväčšieho po najmenšie. Takže využijeme to pole. A dáme na prvé miesto ten prvok toho pola, ktorý má vyššiu hodnotu. Počkáte, či to robím dobre? Robím z objektu počty. Objekt, takže nie pole, ale v tom objekte počty si musím nájsť tú vlastnosť. Začneme to druhou vlastnosťou, aby sa to usporiadalo zostupne od najväčšieho po najmenšie.
a vtedy sa to prehadzuje to poradie A, B, B a. Takže máme ten objekt, máme k nemu stále prístup, usporiadáme pole, dobre, môžeme si vyskúšať, čo nám to vráti. Takže vráť pole. Máme tu syntaktickú chybu. Tuto nám chýba zátvorka. Sort začína tu a končí tu. A toto sú zátvorky pre tú šípkovú funkciu. Vidíme, že to už v dvoch prípadoch funguje. Toto tiež vyzerá, že by to bolo v poriadku, lenže ako som už povedal, vlastnosťami objektu môžu byť iba reťazce. Takže my sme vlastne dostali pole s reťazcom 1 a pole s reťazcom 2. Tak musíme to ešte nejako ošetriť, že ak zistíme, že nultý prvok pola je číslo alebo reťazec s číslom, tak to premeníme na obyčajné číslo. Máme zaručené to podmienko, že to budú buď iba čísla alebo iba reťazce. Použijeme metódu is not a number. Táto metóda nám vráti pravdu, ak ten argument bude číslo, to znamená, dajme tomu v tomto prípade, táto metóda nám vráti false, lebo jednotka je číslo. A false nám vráti aj v prípade, že tam máme takýto reťazec. A keď tam budeme mať normálny reťazec, nečíselný reťazec, napríklad very nice, tak v tomto prípade nám vráti pravdu, že nie je to číslo. Takže vybereme si prvý prvok z toho pola, to nám stačí. A ak to bude číslo alebo reťazec s číslom, tak nám toto vráti false. Takže tá podmienka pre číslo a reťazec číslo bude tá podmienka za tou dvojbodkou. Toto bude pravda, keď to bude reťazec. No a keď to bude reťazec, tak s tým polom nič nerobíme, jednoducho vrátime. Ale ak to bude to prvé, ten prvý prvok toho pola reťazec, ktorý obsahuje číslo, tak to musíme pomeniť to celé pole. To celé pole namapujeme na čísla. A takto by to už malo byť v poriadku. Vyskúšame si, či mám pravdu. Áno. Končím túto pomerne komplikovanú lekciu. Dúfam, že si poviete bakata.